Bráško, teraz som typický producent z 2012. Tak to bude mať tie sluchatka, aj keď sú totálne na chuja, ale chápeš, flakes. Takto, alebo dám si ich takto. Choď kúkni video na hlavný kanál, aby si vedelo, čo ide. Toto sú proste fejky za 35 očí, chápeš? Čak ja som z budúcnosti. Tu máš proste fejkové bici za 35, máš tu mobil s chladičom, more. A samozrejme, bodka ti žilového duchu. Ladies and gentlemen, ja vás tu vítam. Ďalšia streda. Práve som si stúpil na šnorku a rozviazal som si ho, chápeš? Máme dnes 19.5. How many days until 15th of June? It's 27 days until then. 182 tisíc detektívov, 155 hľada, kto sa pýtal. Ja som si upletol bič týmto mímom. Najviac som si upletol bič. Moje komenty a chat není sú o ničom inom, iba huás. Ešte jeden Resident Evil Village fanart, sami zase, pozri. Lady, daj mi tresku, je dosť dobrá. Strašne dobrá hra, fakt. Ja viem, že to opakujem znova, ale fakt je dobrá. When you see what are people watching nowadays. Hans! Get the Flammenwerfer! Ale nie, však nech si to užijú, chápeš. Sme ľudia. Potom je tu Datel, ktorý je už 2 týždne urazený na dobrú pohľadu. Nobody is born cool. Except of course, ten týpek, ktorý nahodil najdrahšieho člena. Je to tak. Poviem to aj tu, keď už tu máme zapnuté video. Budúci mesiac od 1.6, keďže je deň detí, tak ja celý ten mesiac, čiže 30 dní, od 1.6 do 30.6 budem zbierať peniaze z členov. A všetky tieto peniaze pôjdu koncom mesiaca, alebo teda 1.7 to asi zrátame, nech sú tam všetky za tých 30 dní. Pôjdu na charitu pre deťurence choré. Takže kto sa chcete pridať, tu na Duklok Plus budeme v rámci livestreamov zbierať tieto členstvo. Z akého dáte člena, tak toľko pôjde na tú charitu a na konci sa to zráta a ja tú istú čiastku doložím zo svojich, aby to nebolo iba také, že vaše peniaze tam posielam. Takže budúci mesiac, stay tuned, my ideme ďalej. Teacher, what are you laughing about? Me, nothing, my brain. Akože bra a víčko. Tak. Hotovo. Písomka. I went there by bus. Who? A týpek doplnil asked. A tá učiteľka iba. When a girl turns 18, I go to OnlyFans. No, tak hlavne si to užij, ale nehraj sa pri nás na high class. No one cares. To si už netrúfnem robiť aj, alebo si ešte tam dobradí. Je to tak, kapo. Treba dať pozor s tými ojami. Pozor, pozor. Ten pocit, keď zastrčíš USBčko na first try. Z tých mojich recenzií budú memes, hej? Super. Final duo, sorry, neumím kresliť zbrane. Ale to vyzerá riadne cool. To vyzerá riadne cool. A toto, jak sú tam, že dva strajky a ja ešte držím. Ja ešte držím, hoši. Z posledných síl, ale dáme to, let's go. Dva tipci, ktorým si údajne ukradl logo na merch a reší to tam, no, koukni sa. Kapo, ja som si s ním písal, proste z nich strany je to akože robené recesia, aj keď verím tomu, že sú trošku salty, ale fakt... Za mňa hovorím čestné, skautské, že nemal som šajno, že tipci majú toto logo proste. Ja som reálne zobral holubicu, z ktorej proste je urobený piktogram a to som lúpol na logo YouTube. That's it. Je to z Expoho komiksu a dosť mi tam zadlo, tak why not? A by the way, predušam, v tom komikse tvoja postava vyzerá ako Tyler's Dude. Je to ináč pravda. Ale je to milé, choďte pozrieť Expo komiks. Viem, že to prvé číslo dával free, ale už tuším, vyšlo oficiálne vydanie teraz, takže v Kauflandoch nájdete potom. Na prvý portrét, no nie, až také zle. No akože na to, že toto je prvé úplne, síce tam vyzerám jak 70-ročný, buďme k sebe úprimný, mal len 65. Pohodička, dám lajčik. We will do this, don't worry. Tvoja matka, keď si sa jej schoval, lebo si mal zlé známky na vysvedčení. Čo ležíš pod stolom, ty kusku? Ja som aj zabudol, že to som spravil. Ja strašne sa bojím tu robiť bars, jaké takéto sketch jokes, lebo nikdy neviem proste, čo zas doje, vieš. Ale ak mi dajú prečo tie strajky, tak už dáme freestyle. Ježiš, toto som hrával! Vankuša mám vojna, alebo neviem čo, ich benign gamer. Nice, áno, bulanci! Toto sme hrávali mŕte. Tak počúvajte ma, budúci týždeň v stredu mám meniny, ráno idem k zubárke, super timing, som strašne rád. Urobíme live, hashtag me, hej. Ale tentokrát chcem od vás strašné dávky nostalgie. Normálne nostalgické veci tam skúste hádzať. Nech sa tu všetci dogrcame od nostalgie. Ale samozrejme aj nejaké klasické memes, keď sa niečo stane, ale nostalgia by bola fajn. Čo sa stane, keď máš už príliš veľký pípy? Nasuniem to tam a bude mi to tam držať. Uf. Nemyslíš vážne. To už naozaj nemyslíš vážne.
ja som vydal video, kde som mal chybu, tak som ho, rýchlo som ho opravil, dal som ho preč, opravil som to a hneď som ho dal naspäť. A čavo urobil reálne to isté. A neskôr. Tak ako sorry, ale toto už je fakt moc? Toto už je príliš? Môže niekto urobiť komplet celú kompiláciu toho, čo ja som spravil skôr a on to urobil potom? Komplet celú aj s tými minimálnymi vecami? Ja by som mu to legit poslal na ten Reddit. Fakt. Keď ťa podvádza tvoja žena paroháček kakaový. Kápo, nie. Toto si vôbec neprecítil potenciál tohto joke-u. Keď ťa tvoj chlap podvádza s iným chlapom, vtedy je to paroháček a ešte k tomu kakaový. Jo, Janka má pravdu, my humor is broken. Duko, dostaj ban za 5 rokov staré video. Meanwhile, on other YouTube channels. Having sex with Pennywise, now he pregnant. I had sex with Siri, now she pregnant. I had sex with Freddy Fazbear, now... A to čo je za video, ty koko? To nemôžu byť real videa. To... I had sex with Siri. Ok, čiže on to vymazal a typek na to robil reakciu. Ježiši Kriste. Oh, okay, Pennywise. You've just got a mannequin and dressed him up as a clown. Turn around for me, turn around for me, turn around. Yeah. Yeah. This man is in serious need of getting laid or psychiatric help, or dressed as a clown. Yeah, nah, someone help this man. Čo tiebe, tak toto musím Romanovi ukázať, toto musím Romanovi ukázať. To je proste... Akože týpek už tie videá zmazal a týpek na to robil reakciu, to je proste týpek, čo točil videá, že... A pozeraj sa, proste toto musíš vidieť, kamo. Turn around. Turn around. Yeah. Yeah. This man is in serious need of getting laid. Čo? Nie! Yeah, nah, no, someone help this man. Čo to je taký Ondravoček type beat? Type beat? Kamo, nie, proste týpek toto normálne dáva legit von. Nie. To naťahuje fakt jak vlček. Kamo. Oh. Okay, Pennywise. Okay, Pennywise. Tak keď som spal u teba. A ja. Dobre. Toto nemyslíš vážne. Toto tam nemôžem dať. To som mal na Reddite. I had sex with Siri, now she's pregnant. I had sex with Freddy Fazbear. Napíš to, možno to bude Pornhube. No to vôbec kapo. To ako nie, nie. Teraz budem mať iba toto suggested. Kokos, ale Alexa kinda fake. Alexa, dobrá, ty kokos, daj sem. Nikto nereuploadol. Don't say fidget spinner to Siri. This is why Siri slapped me. A ten tam. To je legenda. To je proste legenda. To je fakt vlček, len má pozretia. Veď toto je v podstate US not safe for work, Ondra. OK. Peace. Ako to mal ten oný, ten memkar, vieš to... to... To šednorské dieťa, že hodiny nie sú povinné. Bye. Počkaj, musím takto zostať, ty iba odiť. To by sme mali. Osoby a postavy účinkujúce v tomto programe sú vymyslené a neexistujú. Nie je totiž možné, aby existovali. Je to vylúčené, toto už kde by sme boli. Úžasné. Bašo, toto bolo fakt dobré. Toto bolo fakt, toto ma reálne pobavilo. Poďme všichni hlasovať do podcast roku pro Recast a dostať ho do aspoň top 5. Hej, ľudia, mali sme teraz ban 3 mesiace, to by nebolo fair voči tým, ktorí tie podcasty fakt grindujú. Nie, dobre, možno budúci rok, ale teraz fakt nie. Video je proste jasné, má za to 197 tisíc pozretí, wow, mega, naozaj. 197 tisíc. Nice, a to som ani nemusel robiť takú chujovinu. Online hodina, Dušanov cancel, yes! Yes! Ale nedali to všetci, why are you pussies? Keby to ešte dal učiteľ.
Bolo by to úžasné. Ale hej, dám big pipi energy všetkým z vás. Úžasné. Keď si pozeráš mobil na predajni a zrazu sa spustí alarm. Kámo, toto sa mi stalo toľkokrát, one v Nike v Aoparku. Som si proste zobral ten telefón, čo mal ten káblik a ono to zaregistrovalo asi, že som ho odtrhol a proste ome začali to proste hulákať. To bola strašná hamba. Ale keby sa mi to stalo raz, tak pohode, ale mne sa to stalo niekoľkokrát. Sexy čavočka, čo ťa osloví na ulici v Bangkoku, opýta sa, či si s ňou nechceš užiť. Top trans. Však ale, hey there big boy, you wanna boom boom? Finally, lady, daj mi tresku. Koky, toto som videl. This is amazing. To je proste 3Dčko napaintované. To vyzerá strašne dobre. Strašne dobre. Extrém. Fakt, veľký, veľký shoutout, veľký shoutout. Toto je fakt geniálne. Ja by som sa tiež strašne chcel naučiť 3Dčko. Videá na Dušanovom channel po jeho strajcích. To čo je? To čo je? Keď ti čajka povie, že je tehotná. Tvoj tatko, keď povedal, že ide po mlieko. The Duke, more like Fetušan. Jak by to som ja, len chudý. Ovo tvoje přítelkyne po tom, co poprvé přední vytáhneš? Ne, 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 tam by malo byť kekv. Ja zandám dobrou fatalitku na oponenta, rodiče na kurzu karate. Ty mi got finished, purty me. Kámo, môže byť toto jeden stop meme za posledný týždeň. Drsná hadka v Likehouse, to mi nazval Sexy Máru Sexy Máru. Sexy Máru, hej. Kam odišli ľudské štandardy? Čím ho tolik vytočilo? I have four eyes and still can't find out who the fuck asked. Už to chápem. Je to pálko. Malinký. Když už vidí 20. who last meme? One time is funny, two times is f***ing annoying, no? To je ťažké vybalancovať proste. Niektoré deťurence kúkajú 4 diely za sebou iba jednu stredu v mesiaci a potom si myslia, že to je aktuálne. 36 dní. Strike. Dnešné videjko bude trošku serióznejšie, dá sa povedať. Budem hovoriť o serióznych veciach. Tak skvávam strašne veľa vídu. Takýto na vid. Skvávam vid. Veľmi jednoduchá inšpirácia od mojich dvoch obľúbených tech youtuberov prišla na toto video. A to je Ondra Vlček a Adam Kajumi. Preto vám teraz rozoberiem kompletne všetko, ako zarábam. Dôležité je toto. Chodiť za tými ľuďmi. A ide sa riešiť. Toto by strašne veľa. Aha. Selneme čajke. Vid. Pozri sa, zarobené. 3 450 000 eur. Dokážem si zarobiť aj sám. Je to vec, ktorú si budujem 9. rok. Vidíte, ale čo, alebo napríklad takúto holubičku. Sú ďalší zdroj príjmu, ktorý mne tvorí. 3 450 000 eur. Vidíme sa pri ďalšom strašné hovno. Zatiaľ sa majte. A čau. Ja už chápem názov YouTube poop. Ban, Duklok plus, je to tak. Je to seriózne tak. Každý z vás, čo chodíte sa na tento kanál supportovať, tak mi úplne zachraňujete riť. Takže ja vám krásne pekne ďakujem. Budúci týždeň sme live a od budúceho mesiaca všetky členstva z tohto kanálu pôjdu na charitatívne srandy. Môžeme sa na streame konkrétne dohodnúť, kam to pôjde, takže nezabudnite hodiť zvončeky, medmončík, alečo.com, všetko už poznáte. Ja sa s vami lúčim pre dnešné videjko, zatiaľ sa majte a čaute. A teraz tu ostali len tí, ktorí čakajú, či poviem, ako si pozrieť staré hashtagy, že áno. No ja vám to teda poviem.